Zdravím vás, takže dnes sa ideme pozrieť do mesta Neckarsulm, kde sa vyrába Audi Sport, teda vlastne je to GmbHčko, není to normálne AG, Audi, ktoré sídli v... Raz, dva, tri, no kde sídli? Ty vole, no vidíš to? Ja som normálne zabudol, no. V Ingolštáte. Jo, no. To ešte bude chvíľu trvať, kým si ešte navyknem hovoriť na vás a podobné veci. Takže ideme po ceste, ktorá je označovaná ako A81, čo je napríklad na tejto diaľnici také iné, alebo také fajn. Nie vždy, ale dosť často tu môžete stretnúť vlastne také zamaskované auto, prikryté, polepené a podobne. To vlastne testujú nové prototypy, dajme tomu Audi, lebo ono má túto diaľnicu veľmi blízko. A takisto Porsche, ktoré je zo Stuttgartu, to má tiež cubi kami nedohodil. A nepohrdne touto diaľnicou ani taký Mercedes, takže keď uvidíte nejaké tie zamaskované a polepené auta tu na, tak sa vôbec akože ani nečudujte, proste nie je to žiadne UFO alebo niečo také, proste len si fabriky testujú svoje auta, ako jazdia a podobne, ako sa správajú na diaľnici, v nejakých tých rýchlostiach, v nejakej tej premávke, v nejakej tej doprave. Je to úplne normálne a vlastne ste medzi prvými ľuďmi, ktorí vlastne vidia niečo nové, čo dojde až o mesiac, o rok alebo podobne, podľa toho, koľko im trvá vývoj. Čož teraz momentálne na kvalitách nových aut prakticky, no, to vyzerá, ako by to išli prebehnúť pobrnky a potom sa na to vykašľali a je to proste tak, ale dneska sa budeme venovať Audi a ideme si tam pozrieť nejaké tie športové pekáče, čož sa veľmi ja na to teším, aj keď ja nie som, ja sa priznám, ja som není môj favorit práve Audi značka, ale tak ako dizajnovo sú super a jedno, čo musím povedať, ten lak týchto Audi, ktoré sa vyrábajú práve v tom Neckarsulme, majú taký úplne iný lak, taký kvalitnejší. Proste ide z toho tá kvalita, že ozaj, že keď to už stojí nad 150 tisíc eur, tak vlastne vieš, že za čo platíš. Proste tá kvalita je troška iná. Aj keď tá technika je žiaľ technika a všetko, čo je mechanické, tak sa ono časom raz za čas pokazí. Takže či už máte drahé auto, či už máte lacné auto, či už máte dízla, či už máte benzína, ono sa to z času na čas stane, že sa to pokazí. Dokonca aj elektrika sa pokazí, ako som včera zaregistroval na YouTube na jednom kanále, čo som ani nevedel, že sa môže stať niečo také, ale no je to dosť zaujímavé, keď vám začne teda chladiaca alebo voda niečo tekuté vtekať do motora, do elektromotora. Neviem, no ako... A práve za to môže Audi, ako je to také super. No a oni ešte v Nemecku tak povedia, že vyrába sa to v Belgicku, mám to v prdeli, hej, nie je to moja starosť, akože tak myslím tú kvalitu, že neviem ani, že by som, akože dosť ma to prekvapilo táto nová informácia, fakt. Takže tu sme už vo vnútri a tu vlastne môžete vidieť, že La Manche je La Manche. Ako veľmi pekné auto. Ako fakt je to iné ako také normálne klasické Audi, ako si pozrete, ja neviem, niekde na parkovisku, alebo si vyberiete CZAčka, niečo z Polska dosť poškodené a podobné veci. Akože nemá sa na to auto siahať, takže
Asi tak nejak. Vzadu motor ako... Rád by som sa prebehol ešte raz. Dvakrát, trikrát, štyrikrát. Ako ak raz budem veľký, tak si ho určite niečo podobné kúpim. Tu nám vlastne ako také malé UFO. Proste také, že by na tom došiel E.T. pred nejakými 10 rokmi, lebo dneska vám už aj vyrobí úplne iný dizajn a podobné veci. Takže je to trošku staršie, ale ako predsa len je to UFO. Ako je to také, no. Zase klasika, vzadu motor. Neviem, v tom dobe sa nejak nad tým nepárali, no. No vlastne Iron Man. No. Je to akože... Toto malo dosť dobrú farbu. To akože, neviem, či sú to fólie, alebo či je to lak, alebo niečo podobné. Vejde si, no. Ale toto malo akože fakt dobrú farbu. Toto akože naživo vidieť je akože fakt, že ozaj, že keď sa tak zasnívaš a raz budeš milionár, tak by si to chcel mať vo svojej zbierke. Si myslím určite. Také fajné kabriolet, to no. Taký jednoducho, taký pekáč, no. Akože R8, akože fakt ako je to pekné auto, no. GT. Akože na tú dobu, keď sa to vyrábalo a keď si tak vezmeš, aký to malo výkon a ešte tam ten motor bol umiestnený inak ako v normálnom aute, tak ako neviem, aj tie výduchy, všetko to je to akože prečo nie, prečo si to nekúpiť, ale platiť za to servis, ty vole. Akože keď budete veľa pozerať, no tak možno si také kúpim, no a možno vám to ukážem. A teraz taký smutný moment, akože pre mňa osobne taký smutný moment, lebo práve v tomto roku sa to tak nejak začalo s tými autami trpkať, klepkať a podobne. Ale auto si vyrobili do zbierky, akože ako posledné auto, fakt veľmi pekné, veľmi pekný lak. Ten lak musí, ozaj to je niečo úplne iné, ako keď vidíte nejakú Audinu s normálnym motorom a z normálnej fabriky a tu vlastne sa to nejak celé dohodilo. No. Ozaj, že mašín, všetky fúgy sedeli, som pozrel. Keby to obhliadačov akože zaujímalo. Je to akože fakt, no. Má to nejaké tie ozaj špeciálnejšie kolesa, také lepšejšie. Ako bral by som všetkými 10 ozaj, kebyže som taký, že wow, milionár. Vzadu motor, to je akože ozaj, že fajn. Ozaj, že krásne auto si spravili na rozlúčku. TDI 12 valec. Wow. Myslím, že toto je akože 1000 Nm. Ty vole. Akože ten New Fact to má akože fakt veľmi pekný. Akože, že je len jedno vyrobené. Škoda. Tu už zase ďalší pekáč, taký fajný. Akože
ozaj sú tu také, že aj rally auta, ktoré boli ozaj použité v nejakých tých pretekoch, ako je La Manche, Nürburgring a podobné veci. Zas to krídlo tam akože vzadu. To je... Pozri na to, to je akože, čo... To musí pritlačiť jak hovado, ty vole, to je ako... ďalší akože... Quattro GmbH. Ako je to... Akože máš tu čo pozerať, máš tu čo času stráviť, všetko si prečítať, preštudovať, GT3, hej, ty kokos. Akože zase tie kolesa a všetko podobné, to oproti môjmu autu, keď to porovnám, pomocné kolesa na bicykli. Tu na akože si objednáva kebab, nemecké národné jedlo cez to okienko. Zase to krídlo, ty kokos, to je, akože čo ti drbe. Akože fajn, akože, no, musí to pritlačiť, ako. Ešte si tam dá aj lánko, akože kebyže chce nejaký ten obytný príves ťahať. Proste tie výfuky, akože, fajn, akože fajn. Ako má si tu určite čo pozrieť, pričom sa vyfotiť a vlastne to je niečo fajné, akože navštíviť toto miesto, si myslím osobne, ako, že wow, že keď sa na to pozrieš, takže za krídlo, nasávanie, to krídlo to je akože zase jedna matica drží koleso celé, nemusíš sa tam oné so šroubami, 4-5. A také malé srdiečko, veľké srdiečko toho všetkého, čo tu vidíte. Akože vlastne motor z ľavej strany a z pravej strany a všetko také spojené dokopy, ako je to oproti tomu, že to nemá kabel a že všetky tie veci tak je to malé, ale aj tak ti to príde dosť veľké, že akože wow, že toto musí akože fakt tlačiť, ako mega toto malo si pozrieme cez 500 koní, tej prďo. Akože fajn. Akože tiež akože druhý, to je akože taký adept. Ale fakt akože bez tej kabeláže a bez toho všetkého akože vyzerá to, že wow. Fakt akože dáme pod pazuchu, bereme domov. No celkom tak nie, ale dajme tomu. Akože tiež taká sranda, že keď si tak pozrieš, že má to skoro 500 koní. Ako ja viem, tá karoséria akože jak je nabudovaná, ti vlastne vysvetľa, že sú tam vlastne materiály trošku iné použité ako v normálnom aute, bežnom aute. Alebo no, v tom, čo teraz kupujeme, keď už pomaly sa to autami ani nazvať nedá. Akože fajn, ten plech aj všetko, to je niečo iné, ako keď prídu náhradné diely na normálne Audi. A vlastne teraz také trochu auto, že NSU vlastne navrhli to a vyrobili to študenti, vlastne Audi. Je to vlastne firma, ktorá sa spojila v tej histórii s tým Audi a vlastne ja neviem, mne to príde taký elektrický trabant, taký športový, akože taký rally a tu už vlastne taký ten ozaj, že exponát. Ako veľmi pekné, máte sa tu ozaj pričom aj odfotiť, pozrite sa na to. Zase to neuveriteľné krídlo, máte tu o čom natáčať. Je to veľmi
dosť fajnové veci sú tu, pri ktorých sa dá, na ktoré sa dá pozerať, pri ktorých sa dá fotiť. Je to akože fajn masaker akože pri týchto športových veciach. Reklama na Falken, ktorý vlastne nemáte veľmi radi tie gumy. Zase ťažné na nejaký ten obytný príves. A tu už vlastne prechádzame do nejakej tej novej éry, tedajšej éry, ktorá žiaľ Bohu je elektrická a no. Ale podobné veci sa dejú, no. Akože veľmi pekné, odlišný ten lak od tých normálnych Audi, to je akože samozrejme, tam nie je o čom, tam keď si to kupujete v RS-ku a podobných veciach, tak určite tam máte príplatok aj za nejaké iné veci ako len koníky pod kaputou. Takže ten lak sa mi dosť podstatne sa mi páči tento lak lepšie ako na normálnych klasických AGčkách, teda od tých aut, ktoré má viacej pod kontrolou koncern, ako toto je akože dosť pekná farba a dosť kvalitná na to oproti tomu, čo ozaj dneska vidno na autách. To je žiadne kladívko a podobný efekt. Takže toto je fakt, že a vlastne má toto asi niečo, čo spoločné aj s koncernom, teda inej športovej značky. Ako hej, sú tie nové autá, sú pekné, ale pre mňa je to také trošku nostalgicky, ani podľa mňa to nie je koniec toho benzínu, podľa mňa oni si to uvedomia, a teda aspoň dúfam. A tu už vlastne to R8 sa pôjdeme takto pozrieť a BOOM! A teraz taký vlastne taký prierez vlastne tej R8 vlastne normálnej, ktorá sa predávala, a toho vlastne super športu, s ktorým sa vlastne pretekalo, takže ono to bolo dosť nižšie, o dosť širšie tej boky, samozrejme sliky, krídlo zase neuveriteľné. A tu už je vlastne samotná karoséria, kde vám vlastne chcú ukázať, že vlastne ako je tá R8 na tom s konštrukciou karosérie. Nie vlastne prakticky len s motorom, alebo aj karosériu si tu môžete pozrieť samotnú. Tak a pre mňa vlastne nastal čas ísť domov, čiže zase po A81. Moje dojmy z výstavy sú asi také, že sú tam dosť pekné kusy, plus výstavy sú tam, ešte môžete sa ísť pozrieť aj so sprievodcom do tých iných častí. Ja som to žiaľ Bohu nedával, lebo začínajú až o 11. a ja už som chcel byť vlastne na obed doma kvôli iným súkromným veciam. Takže sa to moc stíhať nedalo, alebo som to nestíhal túto sobotu až tak na 100%. Tú časť, čo ste videli, tak tá je vlastne zadaráč.
Tam si môžete prísť, môžete sa odfotiť pri aute, môžete si ho natočiť a podobné veci. Uh, Čo ešte o tomto mieste také povedať? Veľmi nechcem tu na technické veci dávať, lebo o Audi toho fakticky moc veľa neviem, akurát to, čo som už hovoril. Uh, Samozrejme, ak sa ti tieto videá páčia, nejaké tie potulovanie sa po Nemecku, ešte by som rád stihol Porsche múzeum pred dovolenkou. Uvidím, ako to pôjde. Samozrejme skús dať odber, ak sa ti to ľúbi, ak sa ti to neľúbi, tak odber nedávaj, po prípade zanechaj nejaký ten koment. Ja ho možno, že prečítam, ak sa naučím čítať. Čo by som ešte tak na záver, neviem, čo by ste aj z toho Nemecka, čo by ste chceli vidieť, dajte mi tiež vedieť do komentárov, či by vás zaujímali kone. Kone tu napríklad majú veľmi pekné, akože nie tie pod kaputou, ale tie živé ustanenie, to sa mi v Nemecku veľmi páči. A samozrejme, to je už ako asi čas sa rozlúčiť. Ja sa ešte budem musieť naučiť menej koktať za mikrofónom vo videách. Takže dúfam, že mi to jakž tak odpustíte. Hovorím, nahrávať nejaké tie veci v aute sa moc nedali, lebo ten hlásič radarov, ten neuveriteľne pípal aj napriek tomu, že je sobota, tak akože vyberajú peňažky, lebo nejak Nemci došli na to, že majú trošku prázdnu kasičku, takže nedajú pokoj ani tú sobotu a nedelu a bude to pípať čoraz viac a viacej. Takže dúfajme, že doba sa zmení a zase nejak tú ekonomiku naštartujú a už nebudú musieť vyberať od nás normálnych ľudí, zamestnaných a dávať len tam niekde, kde sú nezmyselné vojny a podobné veci. Takže asi toľko, ale politiku sem veľmi ťahať nechcem. Síce mám na to svoj názor, aj čo sa týka ekopolitiky, nemecká ekopolitiky, vlastne celej Európy, čo vlastne nás tak trošku ťahá ku dnu, ale my to asi veľmi nejak inak neovplyvníme, no. Takže príjemný deň a daj vedieť, čo by si ešte chcel vidieť, aké múzeum po prípade, kde sa ísť pozrieť, čo by ťa zaujímalo, napíš nechaj koment. Takže čaute, prajem pekný deň, majte sa pekne.